Kamoši, vítajte pri ďalšom videjku z prerábky. Tentokrát sa nachádzame v Poprade a ideme zrekonštruovať byt, v ktorom som býval dlhé roky ja a posledné roky bol v nájme, a keďže nájomníci skončili v starom roku a teraz hľadáme nových a je tu prestoj na to, aby sme tu mohli veci pomeniť a zmodernizovať tu trošku. Tak ideme do toho! Tak sme tu a ideme do toho, láska. Takže čo nás čaká v najbližších dňoch? Čaká nás veľa práce. Čaká nás veľa práce. Opäť samozrejme nám bolo asi dlho doma a máme čo prerábať, ale tak využili sme chvíľku, tak ako som spomínal, na to, aby sme to tu mohli trošku zmeniť. A keďže milujeme prerábky, tak ideme prerábať. Ideme prerábať. Máme na to týždeň cca. Takže tak. Ja sa teším. A ja sa teším. No tak už nevykecávajme a poďme robiť. A čo ideme najprv robiť? No v prvom rade musíme vypratať staré nábytky. Tá najhoršia robota nás čaká, ale príde starý známy z Hero Erik, ktorý to všetko zoberie preč a zároveň uľahčí robotu. Takže let's go! To the beach, let's go get away. Au! Ja, no takže máme na predaj klobúky, keby takto chcel, taký pekný hňady. Máme aj pre vášnivých polovníkov. Inak ja som ich mal tu na stene, takže to šikma, akože vyzdoba, či ozdoba, či čo, či doplnok. Na dovolenku. A tento len tak do práce, do mesta. Jeden predáme za 5 €. Ty vole, ty máš štýl. Čo? Dobre. Ukáž? Ty kokos, tak budeš robiť celý týždeň? Áno. Tu už máme nachystané pakšamenty. To sme si priniesli zo Žiliny a môžeme robiť. Máme taký kufor, že my už tak chodíme proste. Keď kde ideme, bereme tento kufor. Nemáme tam oblečko, ale na rade. Poďte sa pozrieť do kuchyne ešte. Takže táto linka celá ide preč, aj tento stôl ide preč. Toto by som nenazvala stolom. Ideme maľovať, takže kopec vecí nás čaká. Budeme musieť tú šparováčku vyškrabať. No, premýšľali sme, že možno dáme nový obklad, ale možno len vyškrabeme šparováčku, lebo kachliky sú fajn a dá sa nová. Samozrejme, kto nesmie chýbať, keď sa ide prerábať. Erik je tady. To je nezlomný chlap. Stále k dispozícii. Nemôžeme normálne raziť jazyk. Vyniesli sme gauč a naobedovali sme sa. A ideme si dať polhodinovú pauzu. Treba to preháňať z robotu. Povedali sme si, že si zaslúžime. Hej, že je nám ťažko z jedla, tak je 14:30 do 15:00 ideme oddychovať. Vôbec nám nie je ťažko z jedla, si to vymyslela, aby si mohla oddychnúť. Lukyho boli zub. Bol včera úplne zubárky a dneska má bolesti. Ty kokos, toľko flektoru už pojedol 5 tabletiek, čo 2 si mohol dať ráno a ďalšie 2 až za 8 hodín. A on nezaberajú nič. Si dal 5 a pýta, že kde je ďalšia tabletka. Nie, že pôjdeme ešte s tebou na pohotovosť na výplach žalúdka. Ja mám rád tabletky. No pozri, tu už majú vedľajšie účinky. Už si predávkovaný. Ja nadávam na Kseniu, keď si vezme nejakú tabletku, lebo ja neuznávam tabletky, ale teraz ich fakt potrebujem, lebo je to dosť bolesť. Vypni to video, ideme po hodiny zdremnúť si. Trošku sa nám to pretiahlo. Koľko hodín? 4 dačo? Čo tak malo byť? Hor sa do práce. Máme tu prvý zakúpený tovar. Áno, kúpili sme taký obklad, ktorý pôjde do tohto rohu a bude tu také jedalenské sedenie. Takže sám som zvedavý. Samozrejme budeme to maľovať, to sa nechajte prekvapiť. Ale najprv pozeráme na ten obklad. To je horná lišta. To je horná lišta, áno. To bude tak. Krásne dobré ránko, priatelia, je nasledujúci deň a včera sme už nakoniec nič nerobili, lebo Lukyho bolel extrémne zub. Chodili sme len po lekárniach, podľa mňa sa včera aj predávkoval tabletkami. No ale ešte som tu.
No a dneska ráno sme sa pustili do roboty a ideme túto stenu, tento roh vymaľovať. Už sme si tu naznačili čiary, dali sme si ich do vodováhy a ideme to vymaľovať. Na takúto bežový pieskový sa volá tá farba. Taká jemnúčka bežová. Dobre, takže tu bude kuchynský kút, sme na začiatku, máme prvé čiary, no a ideme teda maľovať. A ešte, aby som mu dopovedala, tuto to vymaľujeme a odtiaľ to dole pôjde taký anglický obklad. Priatelia, ja vám dám na toto detailu, lebo toto si zaslúži detail. Nemáme všetky prostriedky a narádia, čo potrebujeme, tak musíme improvizovať. Ma to celkom ukľudňuje. No, už to začína byť taká celkom fajná. Neviem, či aj vodu, či kus penetráku ešte. Ja už mám hotovo. Tak môžeš ísť tu na ten roh aj okolo zastrčky. Tak vám poviem, že čakala som, že bude trošku blečia tá farba, ale... Ona ešte vyschne a zosvetlie. A to je prvá vrstva s penetrákom, takže schne rýchlo. Zabudli sme ju, no nie, že zabudli, ale proste tam sa nám zdala blečia, tak sme ju nezriedili s vodou. Ale zase, keď si tu predstavíme ten biely obklad, nejaké obrazy, čierne rámy, tak to bude Áno, to bude dobré. Možno aj dobre, že je kus tmavšia, vieš. Hej, a hlavne tu skladby, takto keď sa vojde do bytu, tak vyzerá to tak teplo, útulne. Podľa mňa bude dobré, že je to aj tmavšie. Ono sa to presvetlí tým obkladom. Aspoň to bude taký kontrast. Stenu už máme na prvýkrát namaľovanú a kým nám vyschne, tak potrebujeme zložiť túto posteľ, lebo príde nová, takže treba ju celú rozobrať a odniesť na zberný dvor. A ideme nakladať. Farba nám už vyschla a je to presne taká farba, ktorú sme chceli. Na začiatku som bola trošku v strese, že je tmavá, ale ako už vyschla, tak vyzerá super. Je to cca v takej farbe, ako budú nábytky. Vyzerá fajn, ale premýšľam, že či by ju netrebalo ešte raz natrieť, lebo tam je to také trošku všelijaké a niekde prekrýva trošku ešte biela. Tak možno by som dal ešte jeden nátier. Či? Čo ty na to povieš? Akože je dobrá, stmavnúť by už nemala s druhým nátierom. Tento pás tu, čo je, tak to není, že z farby. Tu? To je sadrokartón. No, to je sadroš. To aj tu je taký. No dobre, tak dáme asi ešte jeden. Vyzeráš pekne tam v tej farbe. Hej. Nemôžem sa poriadne smiať, lebo ma boli celá strana, ale to je vedľajšie. Dobre, tak idem narobiť farbu a ideme teda ďalej. Ešte jeden nátier. Páska ide dole, dúfajme, že nepôjde jak si predstavujeme. Ťaháme, kým je to ešte mokré, zatiaľ to vyzerá fajn. Wow! Ty kokos, láska, excelentne si to nalepila. Ja som sa snažila. Ty kokos, pozri to. Toto sa mi ešte nikdy v živote nestalo, tak ti poviem. Čo? Takže tak pekne, vždy bolo aj pod páskou. A tu na nie, ani pod páskou, pozri aká čiara. Pôjde tu ešte líšta, takto, takže to sa stráti, aj keby bolo, ale super. Takže natreli sme 2 vrstvy a dávame už dole pásku, už tretia určite nebude potrebná. Ideme ďalej. No a my sme sa nakoniec rozhodli, že aj do chodbičky, ktorá smeruje do kuchyne, aj na túto stenu a na túto pôjde tá bežová piesková farba, takže Ksenka už lepí pásku, to je jej doména. Ty to máš tak rada? Áno. A ja to doslova nenávidím, takže tam sme sa našli. Idem pripraviť farbu a môžeme ísť na to. A máme ešte jedno prekvapenie, akú farbu máme ešte? Ešte máme čiernu. Neprezradíme, kde zatiaľ pôjde. Tu taká má byť farba? On povedal, že trošku vody dajte.
Čo je? To není taká stará, alebo čo? Nie, musí sa trošku s vodou, s penetrákom. Ale nečakal som, že až taká hustá bude. No a áno, inak ideme vymaľovať ešte aj spálňu. Nebolo to v pláne, ale tu sme dali preč posteľ a je tam šmúha. No tak my už máme konečne všetky steny vymaľované, čomu sa veľmi teším, lebo mi odpadla najhoršia robota asi. A akurát sú na ceste nabytky. Už nám volali, že za 20 minút, do 20 minút sú tu. Takže ešte jedna taká nepríjemná práca, vyniesť to hore a potom to môžeme skladať a už sa to tu začne zveľaďovať, čomu sa veľmi teším. Takže už nás čaká tá krajšia práca. No môj zlatý, nezabúdaj na ten obklad, ešte treba rezať, lepiť. No dobre, tak ešte to dáme. Takže ideme pre nabytky. Let's go! No a to ja som si myslel, že najhoršiu prácu máme za sebou. Teraz to všetko vynosiť, jedna vec a ďalšia vec, to treba poskladať. Uá, no nevadí, ale výsledok bude stať za to, teším sa. A čo, na myšku ho nechávame tu? A zatiaľ nechávame si tak. Ja mám asi 500 kg. Tak to vyzerá, keď dvaja nedočkavci sa nevedia dočkať, kým uvidia čelo postele a nemáme tu nožík, ale samozrejme... My nemáme nožík, miešadlo, farbu rukou miešame normálne jak z doby, neviem jaké. Tu vyzeráme jak besné psi. Trhaj, Rexo! To chcem vidieť! Pomaly, než ti spadne. Neboj sa, mám to pod kontrolou. No, ideme si pozrieť čelo. Toto je zadná strana. Farba spredu je úplne iná, takže aj keď to ešte nie je na rade, ale proste to chceme vidieť, sme nedočkaví. Toto bol inak jediný kus nabytku, ktorý trebal vyniesť na 5. poschodie po schodoch. No. Nezmestil sa do výťahu. Tečie z toho ešte zo sifónu. Pekná. Máme nejakú handru potom? Hej. Tak by povedal... Braňo. Fuj! Je to hnus! Idem vám ukázať, ako vyzerá aktuálny stav bytu. Tu je naprataný nový nabytok. Tu tiež dačo. Tu už sme rozbalili čelo postele, lebo sme boli nedočkaví. No. Hej, však poďme prerobiť, čo to len dvojizbáčik. Tu máme starú kuchynskú linku a teraz čerešnička na torte. V takomto stave vyzerá aktuálna kuchyňa. Ešte budeme musieť namaľovať tú stenu, parovačku dať von, dať tam novú, poskladať novú kuchynskú linku, toto odpratať. Toto. A ešte musíme odmontovať túto skrinku televíznu a pravdepodobne premaľovať ešte aj túto stenu. Začíname skladať prvý nabytok a tým je posteľ. A viete prečo? Aby sme mali kde spať. Presne tak. Ťaháme z posledného, ale posteľ si musíme proste zložiť, aby sme sa dobre vyspali, aby sme zajtra mohli pokračovať v maľovaní, lebo dali sme v obývačke dole skrinku a je tam dosť veľa dier, takže... Ja vám ukážem. Sama džúra. Takže musíme to zasadrovať a vymaľovať ďalšiu stenu. Takže malo sa maľovať jedna stena, už sme maľovali 1, 2, 3, 4, 5 stien. A ešte nás čaká 6, 7.
spal v novej postielke? Dobre. Sa vyspinkal? Áno, som sa vyspinkal. Kúsi sa tu dobre vyspím. A ja sa tu dobre vyspím. A teším ma, že zubok mám menej boli. Dneska nás čaká skladací deň. Akurát som nám objednala snack, tieto French toasty. Vyzerá to nemoc dobre, ale chutí to výborne. A ľadovú kávu. Ale on nie, on chce robiť. On chce skladať. Proste som chorý. Kavička je výborná. To je moja, či nie? To je tvoja. Hej, už všetko je tvoje. Ja mám tam. Senka sa trapila s týmto šrubovákom. Ja som ho stúpila celý. Snaží sa čistiť sparovačku a prišli sme na to, nie že prišli sme na to. Tak to mi napísal včera do správy, nejaká Bianka sa mi zdá. Že na to existuje špeci nožík, no tak idem vyskúšať. Oj, široký. Široký, takže Luky mi ide vybrať jednu čepel a budem mať iba jednu. Lebo ty si myslela, že už je katastrofa. Že už to nebude fungovať. Iba máš? No. No čo? Fajne, ale bojím sa, že to tu odštiepím. Pohode, Tu už sa mi tak stal malý kúsok. Nehoda. Čo? Ja som tu včera toto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 týchto robila pol dňa. No vidíš, takže za pol hodky máš hotové. Ďakujem vám pekne, moji drahí sledovateľe na Instagrame za rádi. Sú tu veľmi zlé rozhodnutia niektoré. Tu mi je príjemne na štýl. Tu ma duse, strašne tá čierna ma dusí. Čo si povedal? Nemôžem kúkať na tie stoličky. Čo si povedal? My sme tu zmiešali holuby s mravcami. 250 štýlov na jednom mieste. Máte sa na čo tešiť. Podľa mňa máme len halušky, lebo to není celé a už moc rozmýšľame. Ale asi sme to chceli také viac. Nemôžem kúkať na tie stoličky. My akým tempom túto prerábku robíme? Tu jedna čiarka, rozpolí sa na poli. 11. Podsmurka si trošku kavičku. Ideme hneď na druhú. Kamoči, chystáme obklad, lebo potrebujeme ho prerezať na poli. A pôjde zvíslo tu na tak do metrovej výšky, takže pripravujeme každý jeden tento dielec, potrebujeme rozrezať na poli. Ja to teraz naznačím, za chvíľu príde Erik, lebo nemáme mafíka, takže Erik príde s mafíkom, rozrežeme to a nalepíme to na stenu a potom návrh pôjde takáto okrasná lišta. Vrchná lišta, no a na dnes myslím si, že bude až. Najhoršie je, že máme len 3 tieto balíky a ešte sme 2 doobjednali a ešte nám neprišla SMS-ka, že prišli. Inak objednávali sme ich v Mercury, ak by sa tak dopýtal, ak by vás zaujímalo. No ale už asi... Mercury povedali, že to boli posledné 3 balíky, že moc nikto to neobjednáva. A že už sa to nebude doskladňovať. Takže sme poslední mohikáni, ktorí si toto kúpili, ale bude to vyzerať dobre podľa mňa. Ja si myslím. Tak nejak. Takže čakajte na výsledok. Môžem ísť? Prišla hlavná pracovná sila dnešného dňa. Viem robiť. Známa to osoba. Známa to tvár. Na kávu nevolali, len robíte. No tak obklad sme si narezali na polovicu a naznačenú čiaru už máme, tak ho ideme pekne ukladať na túto stenu.
ešte dokupovať nejaké veci. Kúpili sme koberce, závesy, nejaké doplnky a chýbal nám ešte konferenčný stolík do obývačky. Tak hneď jak besné psy sme prišli domov. Skladáme, lebo sme zvedaví, ako to bude pomaličky vyzerať. Tak trošku sa nám to finalizuje v spálni a v obývačke, samozrejme ešte nie na 100%, ale už niektoré veci sa tu ukazujú, tak sme zvedaví, ale je tu ešte kopec roboty. Bye bye starý záves. Ďakujeme, ale odchod. Máme nový. Inak závesy strašne veľa spravia doma. Úplne to dodá tej izbe také teplo, také utulno. No tak kamoši, potrebujeme túto líštu posunúť o 3,5 cm nižšie, takže vyšruboval som všetky tieto šruby, neviem, kto to tam napchal toľko veľa, ale zase je pravda, že radšej viac ako menej. No a teraz ideme vyvrtať nové diery, dáme tam nové hmoždinky a posunieme to o 3,5 cm nižšie, aby nám pekne naša linka sadla na kachličky, takže... Let's go. Posledná skrinka a najkomplikovanejšia. Tak preto som taký a čo? Ale nie, čakajú ma posledné zasúvky a zároveň posledná skrinka, ale mám z toho trošku nervy, lebo sú trošku také, že náročnejšie na skladanie, ale len začínam, takže možno sa zbytočne rozčuľujem. Luky akurát mieša šparovačku. A mala by to byť taká farba, ako je kuchynská linka, no zatiaľ to vyzerá tmavšie, ale tak asi keď to vyschne, tak to vybledne, či? Neviem. Perfektne si vyčistila špáry, ideme dať novú, no ale tak vyzerá tak trošku tmavšie, no ale možno keď vyschne, tak bude takáto. Takáto keby bola, tak by bolo fajn asi, nie? Ja som inak premýšľala aj nad čiernou, ale tam mi neprešlo. To by bolo veľa, ale no neviem. Uvidíme. Ideme to skúsiť. Jak to vyzerá? Vidí sama, shodnúť. A tak sa ťa spýtam, prečo sa mi džubeš do remesla? Chceš to zrobiť ty? Áno. Nech sa páči. Malo. Však tam máš vedro. Aha, to je. Ukáž, jak si dala. No dobre. Takže robím to zle a... Robíš to dosť zle. A nakoniec to musí Luky opraviť. Som to nechala také... Robila si dobre, len trebalo častejšie meniť šparovačku, že máš stále takú mokrú, lebo ty si išla stále s tým, čo si mala. A pozri tu, vidíš, tak tiskla. Ja som to chcela domíňať. Musíš si to stále dávať nové, že by si mala také mekučké. Lepšie sa ti to vyplní, aj keď to sťahuješ potom, tak to lepšie ide, vieš. A tým pádom ti robilo také nakrúšené v tých špárach. Takže treba to častejšie meniť. Ale tú stranu dokončím a túto si už ideš robiť. No a nám akurát prišli nové matrace, takže budúci nájomníci budú mať úplne novúčke. Ako si luxus, všetko nové. Ale kupovali sme ich preto, lebo sú trošku vyššie ako tie, čo boli v tamtej posteli. A keďže táto posteľ má taký vyšší bok, takže potrebujeme... vidíte, tam je presne, tam je ešte deka, je to presne zarovnané. My potrebujeme, aby ten matrac bol vyššie ako to čelo. Kúpili sme pracovnú dosku, jedna pôjde na kuchynskú linku a druhá bude tu, takto ako taký stolík. No a už to tam chceme priložiť, jak to vyzerá, tak Luky už rozoberá. Ja rozoberám. A povedz o šparovačke, jak super vyšla. Šparovačka vyzerá super. Úplne taká farba, ako sme chceli, hľadiť k linke, takže ja som very happy. Perfektne, ty vieš toto, čo sa týka vodarčiny a všetkého. Ja už mám pocit, že už viem všetko. Kúpili sme si ešte teraz priamočiarku, už máme na rade, vieme robiť jednoducho ezeročka. Lukáš Stanislav, môžeš nám predstaviť, čo sa teraz bude diať? Áno, môžem vám kľudne predstaviť. Potrebujem vyrezať dieru
s touto novou Makitou pílkou a zasunúť dres. Takže asi jedna z najzodpovednejších úloh, akú som kedy robil, ty kokos. Takže musím to dobre rozmerať a vyrezať dieru, no. Tešíš sa, že budeš robiť s takom. Inak my už máme podľa mňa všetok možný Versailles, čo to ešte sme správny ďaleko. majster potrebuje. Teraz sme ešte ďaleko, aby sme mali všetok, ale máme už toho dosť, no. Máme veľké auto, máme kopec na rade, už nepotrebujeme nikoho, len niekoho, kto by robil. Fú, no nič, dobre. Nesmiem to pokašľať teraz. Máš presne nastavené? Fú, no mám zatiaľ len takto, ale musím, lebo bude sa rezať iba vanička, takže najprv si naznačím, ako bude dres celkovo. Robím to prvýkrát, takže idem len po vlastnej hlave, že ako to naznačiť, zatiaľ neviem, ale snáď sa mi to podarí. 4 LTT. Are you ready? Uvidíme. OK, let's go. Ready som, len dúfam, že to bude dobre do pixle. Diera by bola, len či dobrá. Verím, že šťastie sa dnes otočilo na tú správnu stranu. Very good, very nice. Jak stadial. Luky to je jeden rezbar. Radzína. Jak stadial. Som na seba hrdý. Ja som na teba hrdá. A my akurát dávame obrazy na stenu. Už som všetky dala do rámov. Luky už rozmeriava stenu. Teším sa, lebo podľa mňa to bude very nice. Perfektne si vyrezal. Super. Tak som presne si rozmeral všetko. Bim, bim, bim. To keby ja tak dačo zrobil, to ešte vyzerá, jak by to chmuralo ku kadelenca. Polky úplné. Ráno stajne z posteli, to nezme kolíky. Erik! No? Vládce. Ani ja. Môžem pustiť? Ne. Púšťam! Drži toto. Nová práčka. To už je dobré štádium, už sa ide inštalovať práčka do kuchyne. Bude v kuchyni, lebo kúpeľňa je trošku menšia a zbytočne tam zabiera priestor. No tak práčku už máme na mieste, už potrebujeme len namontovať dvierka a Ksenka robí svoju najobľúbenejšiu činnosť. Chcel som to spraviť ja, ale Ksenka, nie, to musím ja. Príjemné, skúsi stlačiť. Dobre, Fajne, hej. Si taký profi? Áno, museli sme dokúpiť ešte bočné čelo na linku, takže dali sme si odrezať a museli sme kúpiť pásku a musíme to ohrániť, takže akurát to lepíme. Tieto pracíčky mám rád, to už sú len také vyladzováčky. Akože do nájomných bytov sa väčšinou doplnky nekupujú, ale... Ale my ideme do toho, lebo je to najpríjemnejšia časť prerábky po väčšine. A na to sa najviac tešíme. Takže už sme v takom štádiu, že ideme na doplnky, takže mega sa tešíme. No tak priatelia, máme to celé za sebou. Po 10 dňoch môžeme ísť spraviť tú najkrajšiu vec, ktorú najviac milujeme, a to je láska, čo? Ideme vám ukázať, ako to celé dopadlo. A ako to celé vyzerá. Dalo nám to zabrať, myslím si, že nebol to taký zaberák, jak prerábka u mojej mamky. Tam to bol extrém, tam sme išli fakt, že od 7 rána do 3 noci. No, takže... Tu sme mali také dni, že aj sme si dopriali trošku odpočinok, nehrotili sme to nejak extrémne, jednak sme čakali na nejaké veci. Vedeli sme, že tak či tak tu budeme nejaký čas musieť ostať, takže sme to nejak nehrotili, ale posledné 2 dni už sa nám fest nechcelo. Už sme boli takí znechutení.
ale dobojovali sme to. Dobojovali sme a povedali sme si, že dnes to musíme ukončiť, takže nás to tak trošku nakoplo a máme všetko za sebou, no tak poďme si to celé pozrieť, ako to vyzerá a samozrejme vám k tomu povieme aj naše pocity, ako to celé vznikalo a aký je výsledok. Láska, ideš začať, čo by si ako prvé ukázala? Chcela by som začať týmto jedalenským kútikom, na ktorý som za nás extrémne pyšná. Podľa mňa sa nám strašne podaril. Najskôr sme vymaľovali len roh s takou bežovou jemnučkou farbou, potom sme dali obklad, čo podľa mňa zadefinovalo ten priestor, strašne veľa to spravilo. A stenu sme vyplnili obrazmi, to podľa mňa tiež veľmi veľa spravilo. Inak tie plagaty som vyberala asi 2 alebo 3 dní, lebo už som mala v hlave taký myšunk, sa mi potom zdalo, že či je v pohode, že je tu zajac, či najskôr som mala len zelené obrazy, potom som tu dala už aj nejaké bežové. Pôvodne sme chceli len drevené rámy inak, ale nakoniec, keď sme v Ísku vyberali rámy, tak sme sa zhodli, že bude lepšie, keď tu spravíme taký mix a dali sme teda drevené, čierne a biele. Pekne sme si to tam rozložili na zemi a že ako by to cca mohlo vyzerať. A inak tu, keď sme vymerávali, ako tu budú obrazy, nabíjali klince, tak nám ostal taký priestor a napadlo nás, že chodinky by tam dobre vyzerali. No a potom sme boli v Poprade v Galaxy, sa to volalo, myslím, že taký obchod a našli sme tam tieto a podľa mňa vyzerajú brutálne, sú také trošku retro. Aj proste úplne to tu pekne sadlo. No a ešte sme to ohraničili lištami, ako môžete vidieť drevenými. A to podľa mňa tiež veľa spravilo. No a dali sme tu okrúhly stôl, lebo hranatý by sa sem asi moc nehodil. Okrúhly koberec v takých hnedých farbách. No a táto váza s kvetmi z Ísku. Takže podľa mňa úplne pekne to tu spravilo. No a stôl a stoličky sú inak z kondely. Takže neviem, čo poviete vy na tento kuchynský kútik, podľa mňa vyzerá brutálne. No ten kút je taká pekná doména tej obývačky, ale nesmieme zabudnúť na novú sedáčku. Predtým tu bola taká staršia, hnedá, taká dokožená a teraz tu máme takú peknú semišovú bežovú, čo sme doplnili krásnymi obrazmi. Sú trošku väčšie tie obrazy ako v tom kúte, aby sme odčlenili ten priestor a do rámov sme dali zelené rastliny, aby sme tu pustili trošku zelene. Takže klasické drevené rámy, tu sme vsadili na istotku, pekné 3 rámy nad gaučom. Čo je veľmi dôležité a čo tak vnímam pri tých prerábkach, ktoré sme robili, že najväčšie teplo domova dodávajú závesy. Takže tu sme taktiež zvolili také trošku tmavšie závesy, ale myslím si, že krásne doplňajú ten priestor so sedačkou, takže very nice. No a tiež veľmi dobrá vec, ktorá nás veľmi potešila, bol ten stolík. Kúpili sme ho v Ísku a je pekný taký škandinávsky drevený, takže so sklom. A so sklom hlavne preto, aby nám tu nezatváralo priestor, keďže to je jedna izba a potrebujeme to čo najviac priestranné, tak sme zvolili takýto stolík so sklom, s drevom. No a koberec, ten tu zapadol podľa mňa brutálne. Ani sme nečakali popravde, že tu tak zapadne. Kúpili sme ho v Mercúrii a sú tam všetky farby, ktoré sú v podstate v tejto obývačke, takže je to tak pekne prepojené. No a stena je taktiež bežová. Tu sme trošku premýšľali, či tu dáme túto vysokú skrinku, ale nakoniec bez nej to vyzeralo tak smutne prázdno, takže sme ju tu nechali. Všetko je z kondely, telka ostáva samozrejme. A svietidla, to bola najväčšia dilema, tie sme tuším hľadali asi 3 dni, mali sme rôzne varianty a nakoniec sme zvolili takúto pekne oblúkové, ktoré doplňajú tento kruh, ktorý je na strope a zároveň sa dajú pekne korigovať s takýmito krytkami, že môže vám to viac svietiť, menej svietiť. My sme to úplne zatvorili, že to je také intimčo, hlavne večer, pekne nasvieti stenu a myslím si, že fajn. No a ako sa volá obchod, kde sme ho kúpili, nevieš? Neviem, popravde neviem, sú to svietidla tu na Poprade, ale neviem presne, ako sa volá ten obchod. V Poprad Veľka je ten obchod, ale
neviem presne, jak sa volal. No a na čo som tu najviac hrdý je tento kvet, ktorý sme kúpili v obchode, ktorý sa volá Galaxy, inak nevidel som ho zatiaľ nikde inde. Ty si ho videla niekde inde, okrem Popradu? Asi nie. Je umelý a chceli sme tu dotvoriť ten priestor, nech to pekne zavrie tú telku so skrínkou a tu sme chceli veľký kvet, že keď človek prichádza, tak vidí pekne zeleň na obrázoch a tu je taký pekný veľký kvet. Nechceli sme tu dať živý, lebo nevieme, ako by sa o ňoho nájomníci starali a nevieme, ako dlho bude byť prázdny, takže bola by to starosť navyše, takže je umelý. Ale inak aj keď je umelý, tak vyzerá veľmi dobre. Pozerali sme veľa umelých kvetov a tento jediný vyzerá tak super, lebo má tuto také bambusové, ako keby dačo. A vyzerá to tak prirodzene. Hej. Vyzerá to prirodzene, ale zároveň keď zistíš, že je umelý, tak ti nevadí, lebo je pekný umelý kvet za mňa. No a táto knižnica sa mi tiež inak veľmi páči. Nie sú tu zatiaľ knižky, ale keď sa tu dajú knihy, tak myslím si, že to bude super. Takže ja som nadmieru spokojný, ako sme to tu zariadili. Myslím si, že obývačka spĺňa všetky kritériá, ktoré asi spĺňať má. Je tu jedalenský kút, čiže môžete si tu sadnúť, jesť, pozerať telku a zároveň je tu pohodlná sedáčka, na ktorej si môžete chillovať, takže fajn. A čo sme ešte nespomenuli, láska, je táto lampa. Tá je tiež inak z kondely. Z kondely a trošku... Pekne nám oddeluje priestor. Hej, trošku sme tapali, kde ju dať, ale nakoniec myslím si, že tu sa v pohode hodí. Takže toľko obývačka a teraz čo dáme? Spálňu alebo kuchyňu? Môžeme ísť do spálne. OK. No, tak vítajte v spálni. Podľa mňa tá spálňa pôsobí strašne útulno. Začnem asi týmto rohom. Predtým tu nebolo nič, v podstate bola tu len posteľ a 2 taburetky namiesto nočných stolíkov. A teraz sme tu prihodili aj taký pracovný kútik. Takže dali sme tu taký malý stolík, ktorý je podľa mňa akurát na prácu na počítači. Nejaký veľký by tu zase pôsobil, takže by hltal priestor. Čo je super je, že má len takto nožičky po okraji, že není to uzatvorené, takže to tiež nebere priestor. No inak túto poličku sme dneska našli náhodne vtedy a dali sme ju asi 5 minút predtým, ak sme začali točiť to video a úplne tu sadla. Mali sme vybraté iné police, ale toto tu podľa mňa úplne sadlo. Tu sme dali kvet, tu sú nočné stolíky s lampičkami, inak to tiež tie lampičky tak dodávajú také teplo. No a posteľ podľa mňa brutálna. Táto posteľ je presne taká, že v nej človek chce spať, teda aspoň ja to tak vnímam. Strašne sa mi páčia čalúnené postele, lebo dodáva to také teplo, že aj keď si človek sadne, oprie sa, tak je to také príjemné, ako keď sú drevené postele. Akože aj niektoré drevené sú pekné, ale toto mi takú útulnosť a také teplo dotvára. No a... Súhlasím a spali sme na nej, takže je fakt skvelá. Akože spí sa tu fakt super. Na druhej strane ostala vstavaná skriňa. Na začiatku sme boli zhalúzení inak z tej farby, že či sa tu bude hodiť, lebo nám to prišlo nie, že také starecké, ale proste sa nám to až tak nepáčilo. Ale ako sme to tu celé zariadili, tak to tu úplne pasuje. Aj, že sú tu strieborné dišty, aj také drevo, takže úplne sa nám to tu nakoniec hodí. A také isté závesy, ako sú v obývačke, sme dali aj do spálne. Tiež sú veľmi také príjemné. No a čo by som ešte chcela vám ukázať. Najväčšia radosť Ksentina. Je toto vajíčko na balkóne. Predtým tu bolo len také staré kreslo. A teraz takto si tu môžem chillovať, húpať sa. Slnko na mňa svieti. Veľmi príjemné. Toto sa mi veľmi páčilo, áno, to sa mi páči. Tak ešte kavičku si tak predstavujem. Užíváš. Veľmi sa mi páči tá spálňa, takže... A ešte si nič nepovedala k tej stolíčke, ktorá je tiež veľmi pohodlná a už na prvý pohľad vyzerá, že sa v nej sedí skvelo. Hej, tá stolička je super. Inak bolo napísané na kondele, že to je jedálenská stolička, ale tu sa úplne hodí. Tu je taká ako keby, neviem, toto je sivá a toto je taká viacej bežová.
ale úplne to Úplne ide to aj ladí k tej... s tou postelou, takže vyzerá to No mega. úplne, keď si tu chce človek tak popracovať, tak akože nemáš problém, tak veľmi príjemne sa na nej sedí. Tu sú nejaké priečinky, hej, tu si môže dať tak do fascikle, tu si dá toto na pera, vieš, tak si tu máš ešte toto, že ten kábel, tadiaľ to ti vyjde, takže nemusíš tu mať cez celé toto kábel. Very nice. Ešte sme premýšľali, že dáme dačo nad posteľ, také slamené veci, alebo čo, ale nakoniec sme nedali a podľa mňa dobre, lebo už by to tu bolo také, nie každému sa to páči, a keďže je to nájomný byt, tak je fajn to spraviť také, aby sa to čo najviac ľuďom zapáčilo a nedávať tu zbytočne nejaké veci, ktoré by niekomu možno vadili. A tento kút sa mi veľmi páči, akože keď je taká zeleň. Inak aj ten prechod zo spálne do obývačky je úžasný. Hej. Tam je tu strom. Tu tak idem okolo botanickej záhrady. A teraz poďte, ideme do kuchyne, ale tam by si mohol už ísť ty. OK, tak idem na kuchyňu ja. Ako prvú vec by som vyzdvihol tento obraz, kde v podstate je to taký plánovací obraz, kde si môžu noví nájomcovia značiť, čo kedy majú robiť, jednoducho, aby nezabudli. A vyzdvihol by som jednu vec, keďže na začiatku sme tu chceli celú túto stenu natrieť s tabuľovou farbou a Ksenku potom napadlo, že dajme tu radšej taký obraz, lebo kto vie, ako bude tá tabuľová farba vyzerať a jednak keď na ňu píšete kriedou, tak niekedy sa to ťažko máže, takže myslím si, že toto je super varianta na to, aby sme nezničili stenu, aby to vyzeralo pekne a zároveň sme tu dali potom ešte takú poličku, takže a podľa mňa, keby to bolo čierne, tak strašne by to bylo do očí, že takto ide človek chodbou, tieto dve steny sú také jemné bežové a tam by bolo také strašne čierne. Tak... Inak ťažko povedať, ak by to vyzeralo, ale myslím si, že toto je super vyriešené. No a kuchyňa je tiež celá nová, ale začneme asi najprv týmto stolom, kde sme dali pracovnú dosku, ktorá je rovnaká ako pracovná doska na kuchyni. Môžete si kľudne sadnúť aj v kuchyni, sadnúť k tomuto takémuto baru alebo pultu. A ešte, čo vám poviem, akože sú tam stromy, ale... Ale prečo si ma predbehol, lebo ja som to chcel povedať. No povedz. Môžete tu jesť alebo piť kávu a mať krásny výhľad na Tatry. Hej, a akože... Tam sú Tatry, hej, zarastlo to tu trošku. Ale vidíte to, ten kopec. Ale vidno ich pekne. Naživo to vidno krajšie, ale aj tak je to fajn. A z obývačky to trošku lepšie vidno, ale... Toto sedenie hodnotím na jednotku. Trošku sme sa tu vytrapili, lebo nemohli sme zohnať nôžky také na mieru. Potrebovali sme tu 96 cm a boli len 85 alebo 110, takže s flexou sme to museli zrezať a prispôsobiť ich. Túto pracovnú dosku sme položili na parapetnú dosku, čiže pekne licuje s oknom, takže myslím si, že fajn. A poďme teraz na tú linku. Čo k tej linke dodať? Akože stará bola podľa mňa hrozná, Ksenka ju hneď skritizovala, takže povedala, linka musí ísť dole, tak sme vybrali takúto krásne jemne bežovú linku. Inak takú istú farbu máme aj doma. Hej, takú istú farbu máme aj doma. Tu sme dali na roh takú čiernu policu, aby to tak trošku doplnilo tie čierne prvky, keďže digestor je čierny, ten je tiež nový. Pec ostal starý, takže... Sporák v preklade. Hej, sporák. No a inak celé sme si to vyskladali v kondele, v podstate tú kuchynskú linku. No a čo k nej pribudlo nové? Pribudlo k nej nové to, že z kúpeľní sme dali preč práčku a novú práčku sme kúpili do linky, čo si myslím, že je super úspora miesta, jak v kúpeľni, tak tu je úplne v pohode. Ale čo bol podľa mňa najväčší hack, najlepšia vec, čo sa tu mohla spraviť, bolo to, že sme dali vonku starú šparovačku, ktorá bola biela, zanesená. Ja som mala. Senka ju vyškrabala vonku a dali sme presne takú farbu, ako je linka, čiže ona to pekne, tá šparovačka prepojila tú linku a nakoniec tie staré kachliky vyzerajú fajn, lebo sú biele, podľa mňa na časov a nič nepokazí, takže super. A ešte sme vymenili, boli tam len 3 také bodové svetla a dali sme LED pas. No, to tiež zmenilo úplne vizuál tohto celého a vymenili sme aj zasúvky a vypínač. Hej, tie boli také žlté, také
nemoc pekné, takže myslím si, že to celé pekne prepojilo, lebo rozmýšľali sme nad tým, že tu nalepíme vinyl, ale myslím si, že sme rozhodli nakoniec správne. A samozrejme, takáto krásna dekorácia. Milujem inak túto zelenú farbu. My inak najviac milujeme kupovať dekorácie a normálne sme sa opustili, museli sme si povedať, že dosť stačí, lebo je to nájomný byt, čo keď sa to komu nebude páčiť, ale my by sme najradšej vykúpili celý disk. Je to tu celé tak pripravené, že stačí tu prísť so svojimi vecami a bývať, lebo celé vybavenie tu je. Taktiež sme vyrezovali dres, na čo som ja veľmi hrdý, keďže som to robil prvýkrát. Bál som sa, či to dobre rozmieram, ale rozmeral som to super, vyrezal som. Takže je tu aj nový dres, super batéria. A inak super je, že je bežový, že není taký klasický chromový, čo tu bol predtým. Pôsobí to tak čisto. Báli sme sa farby, lebo tiež sme trošku váhali, či bude sedieť k doske a k šparováčke, ale je úplne jak odtiaľ, takže myslím si, že asi všetko, čo by si tu dodala. Dali sme tu ešte koberec pre také zutulnenie, taký istý máme aj doma a myslím si, že je to také príjemné, takže toľko kuchyňa a môžeme to ísť pomaličky uzavrieť, láska. Odrobili sme to, ukázali sme to a už len záver a môžeme ísť pomaličky. Domov do Žiliny. No tak ľudia, sme na konci našej 10-dňovej prerábky. Za nás je to fajn, my sme maximálne spokojní. Dúfam, že sa to páčilo aj vám. Keď sa vám to páčilo, tak môžete si pozrieť ďalšie iné videá, ktoré máme tu na YouTubeovom kanáli, ako sme prerábali. Možno sa vám budú páčiť tiež. A inak prerábame aj domček, tí, ktorí ste možno nepostrehli, ale tie videjka z prerábky dávame na naše Hero, nájdete nás tam ako Luky a Xenia. Máme na Instagrame v bio linky, takže cez ne sa tam ľahko dostanete. Takže ak vás zaujíma takýto content, môžete sa tam ísť zmrknúť, ako postupujeme s domčekom. Mám pocit, že už toho kontentu prerábackého máme celkom dosť, lebo prerábali sme byt, v ktorom bývame v Žiline, prerábali sme dom na Chrasti, celý dvojpodlažný dom, teraz sme prerábali tento bytík a prerábame, tak ako Xenka spomína, náš domček, ktorý je taká rozsiahlejšia prerábka, ale určite si to ešte pozrieť, lebo je to tam veľmi zaujímavé a ešte to len bude zaujímavé, ak to bude celé dokončené, takže toľko k prerábkám. Ak sa vám páčil tento vlog z prerábky tu na z Popradu, tak nezabudnite dať like na video. Ak máte nejaké otázky, kľudne píšte do komentu, radi vám tam odpovieme. No a sme pomaličky na konci, láska. Áno, vidíme sa pri ďalšom videjku. Možno tiež z prerábky, možno z nejakého iného prostredia, ale každopádne vidíme sa pri ďalšom videu. Čekujte aj ten spomínaný Hero a toľko asi na záver. Pekný deň. Pekný deň. Čaute.